Takže ahoj ľudia, vítam vás pri našom novom videu. Dneska tu máme Roblox video. Dneska sa pokúsim vytvoriť desivý portál Brookhavenu. Takže ideme na to ľudia. Je to fakt zaujímavé ľudia. Akože ja sa toho bojím, vednem si prejsť tú baterku. Tak, tuto. A prvé, čo musíte spraviť, musíte ísť túto do nemocnice, akože. Neviem, ja čo musím pozerať YouTube tutoriály, ale akože dneska ťa to pokúsim vytvoriť. Áno. Dopačiť. Opa! Takže ľudia, som tu. A prvá vec, niekto dnes odpálil, prvá vec, čo musíte spraviť, na toto kliknúť. Áno, práve na to. Potom musíte ísť do knihovny. Ľudia, toto je fakt mega hard. Poviem na, keď to robím na povírač. Potom vednete si takú skrytú Biblu. Kde je knihovna? Áno, tu. Tak. A tuto by niečo je, áno. To robia aj taký zvuk. Potom si treba postaviť hotel, alebo motel, to je jedno, ak to nazvem. Musím na tú Biblu veľké, tak. Tú Biblu, tak. A týmto spôsobom si postavíte desivý hotel. Chyba. Takže ľudia, ja tú Biblu asi nemám mať v ruke. A teraz čakám na dom, ešte mi to zase vysvetne. Ešte minúta 6, ľudia, to je fakt hrozná chyba. Takže ľudia, za tým, čo tu čakám, by som mohol počkať. Ja mám tú Biblu u seba. Neviem, či to pôjde, ľudia, inak všetky Brookhavenu kryté miestnosti padnú. No neviem, či mám postaviť na tento hotel. Asi áno. Jedna. Odjal súdový moment. Inak končím. Poď. Mám to. Ľudia, A týmto spôsobom postavíte desivý hotel Brookhavenu. Tak ten portál. A túto pod stolom by mala byť nejaká knižka. Ale toto není. Je. Počkajte, to nedá kliknúť. Keď budem postaviť na to klikol, to ja kliknem na tento oblasť. Alebo na tento oblasť, ja neviem ľudia. Takže ľudia, hľadám YouTube tutoriály na tablete. Takže ľudia, ja fakt neviem, či to nájdem. Takže ľudia, zleva oznamujem. Ja to nedokážem vyvolať ľudia. Že mažem dom, toto všetko mažem. Takže ľudia, toto som nedokážem, takže ľudia, prepáčte mi to fakt. Nedokážem som to ľudia. Fakt prepáčte, nedokážem som to. Takže no. Viete si, prejdeme všetky domy, čo majú skryté miesta. Takže ľudia, nebuďte smutní ľudia. Keď mi to nevyšiel, prepáčte, fakt sa ospravedlňujem ľudia. Fakt prepáčte. A teraz preskúmame všetky domy, čo majú skryté miesta. Tento dom. A jedno také zaujímavé skryté miesto. Tento počne youtuberský dom. Hned ľavo. Idete postaviť dom. Tak, a kde tu nájdete safe? Tu nikto není, tu nič. Tu postaviť, tu nič. Ani tu ľudia, ale tu, niekde by mala byť skrytá miestnosť. Áno, tu. Človek, som to tam, áno, tu je safe ľudia.
tu nájdete šerif ľudia a takto ťa ľahko veľmi z toho dostanete. Áno, ja som tu a zatiaľ odejdem ľudia. Takže takto veľmi ľahko ťa dostanete odtiaľto. Ja ťa znova pripojím a odpojím, teda odpojím a pripojím. Takže už ma to tam znovu pripojuje a ďalšie domy ti ukážeme, čo majú skryté miesta. Druhý Brookhaven dom, školka. Školka, aj tento dom, čo som ukážala v minulom videu, školka je tuto. Ale tento dom vľavo. Tak, ma to teleportuje. A kde tu nájdete skryté miesto? Ja tam neviem. Tuto. Tuto ľudia takto. A tam tadadá, skryté miesto. Kde ľudia... To je fakt super. Aj tuto ťa dá... Podáte Brookhavenu ešte taký her, že tuto ťa dá pod umývadlo. Ľudia... A tento dom nemá moc skrytých miestností. A ja vám ukážem, ktorý má najviac skrytých miestností. Samozrejme džungle, Mama House. Myslím práve tento domek. Tento myslím práve. Tento. Počkajte lidi. Tento. A najviac skrytých miestností. A samozrejme aj tento, druhý. Samozrejme aj ten veľký hrad má skryté miesta. No keď to dáte pekno. Ježi, to som nemal. No, ja som amatér. A túto v tomto hrade nájdete skryté miesto. Túto. Kliknete na sviečku a máte šerif. A takto kliknete na to a tak. No ľudia. No keby ste chceli ďalší dialog skrytých miest, tak dajte like a odber a zatím čus.